O 5 rokov neskôr zomrel nám otec a pribudol nám nový člen do rodiny. Teraz si vyzdvihujem svoje balíky, takže tak ne. No a teraz idem domov. Takže už som doma a ideme si spolu otvoriť vecičky, čo som dostala. Čo som sa vedela. Tak prvé mám toto, že keby som ani neviem. Aha, takže to je podložka Adidas. Super. Sa bude hodiť. To si potom niekde schovám. Ďalší. Mám takéto krížko. Sice neviem, na čo mi to bude. Potom tu mám takéto pyžamko, to si rovno dám sem. A tu mám tenisové raketky. Super. A ja to teda idem zaniesť von. A potom vám ukážem všetky naše nové updaty. Čo sme urobili za tých 5 rokov. Čo sme urobili za tých 5 rokov. Dobre. Tak. Hop. A tu bude taká rimatka. Dobre, no takže začnem. Takže tu máme toto. Neviem, ako sa to volá, terasa. Tu sa nič nezmenilo, ani na záhrade sa nič nezmenilo, ani v kuchyni sa nič nezmenilo. Tak môžem otvoriť. Ani v maminej spálni sa nič nezmenilo. Po smrti nášho otca povedala, že si chce nechať proste takto, že jak náš otec to tu vybavil. Dobre, tak necháme jej obľúbenú film, čo neviem, kde je. Ale hlavne bude kdesi hore, lebo tam vždycky býva, som ju nevidela. Tak. Potom mám sestru. Sestra, poď ma odhúpať, prosím. Potom, rozumieš, že potom ťa odhúpem? Prosím. Potom večer. Dobre, takže, tu je mama v obývačke. Ahoj, dcerka, ako sa máš? Dobre, takže tu nám pribudlo toto. Nám tu pribudli nové kvetinky, kaktus, tu máme jednu kvetinku, druhú. Tuto si môžeš takto sapkať aj tuto. A tu je tá húpačka, až na to, že sa nehúpe, tak trošku, no nevadí. Dobre, potom máme kúpeľku. Máme aj sprchu, aj vaňu, aby toho nebolo málo. Tuto takto máme aj ďalšie kvetinky, lebo my sme milovníci kvetiniek. No potom tu je moja izba, neviem čo s tým budem robiť. Zatiaľ to schovám. No, takto vyzerá moja izba a tu máme balkoník. Tak. Je to tu nádherné.
Už ťa idem odhúpať, segra. No, sestra, lepšie povedané. Jej! Húpi, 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 húpi. Už je večer, už by si mala ísť spať. Dobre, dobrú noc. Dobrú. A ja už idem spať. Dobre, tak už aj ja idem spať. Dám si svoje pyžamko. Zložím si oblečenie. A dobrú noc. Tak aj ja už idem spať. Dobre, tak beží mi síce môj obľúbený film, ale nechcem to pozerať. Dobrú noc. Ráno. Dobré ránko. Idem zobudiť moju dcerku a moju ďalšiu dcerku. Dobre. Hop, hop. Vstávaj, zlatíčko. Dobre, už som hore. Idem zobudiť tvoju sestru. Vstávaj. Ešte 5 minút, veď nejdem do školy. No ale za chvíľku sa ti končia prázdniny, tak vstávaj. Dobre. No, čo mám ísť nakúpiť? Nič. Takže to je nejaké si podozrivé, že nemám nič ísť nakúpiť. No veď nemusíš ísť nič nakupovať. Dobre. Dobre. Idem si niečo ešte vyzdvihnúť do Alzaku. Zoberiem si toto, to som si prišla aj vyzdvihnúť. Tak, dobre, ja už som doma a idem sa osprchovať. Šup, túto krabicu potom niekde vyhodím. O 30 minút neskôr. Tak, idem sa prezlieť. Super. Umiem si zuby.
už mám umyté zuby. Tak už je večer a ja už idem spať. Takže dobrú noc vám prajem všetkým. Tak ja už idem tiež spať. A ja idem spať. Pokračovanie na budúce.